Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Sme v časti začiatočníci. V kapitola bude matematika a prvý level. Toto video budem robiť priamo na stránke Kodiri, pretože na prvej úlohe sa nedá v podstate povedať nič iné ako to, čo bude riešením tejto úlohy. Takže chceme nájsť zaokrúhlené číslo k danému číslu. To znamená, tá funkcia musí mať nejaký argument, dajme tomu číslo. No a jediné, čo môžeme urobiť, je použiť zaokrúhľovanie, matematickú operáciu zaokrúhľovania. Použijeme globálny objekt mat a tam nájdeme metódu zaokrúhli a dáme tam číslo, ktoré chceme zaokrúhliť. V JavaScript existuje viacej zaokrúhľovacích funkcií, ale táto je tá klasická ako v matematike. Máme tu 5, tak zaokrúhľujeme smerom nahor. Od 5 vyššie to ide smerom nahor, inak to ide smerom nadol. Mám na konci bodkočiarku, môžem si to dať vyhodnotiť. Zelená farba, úloha je vyriešená. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.